zatiaľ ostaneme pri tom SK Delfín Nitra. A pozerám, kedy som videl 30, Braňo Rogel, Kosenca si naprava okuliare a pláva ďalej. A teraz táto posledná, ktorá točí, to je Mila Pštanová. Zatleskajte jej, diváci. Už je nejaká fialová. Ojojoj. Tí, ktorí ste tu ostali, tlieskajte najskôr kajakárovi, ktorý bravúrne zvládol otočku. V ďalšom kole povedal, že nám predvedia aj toho Eskimáka, že sa tak otočí. No a tak zaujíma, že nemáš neopred. Ide Eskimáka dosť. No a Tomáš Bednář ide stále vpredu a jeho náskok sa naťahuje, ale nie je to až také veľké norné čapici. Karol Čalaj a máme, že tam aj Peťo Vabroušek držia. Číslo 17, to je Peťo Kašpárek, Petr Vabroušek, ten teraz točil a ešte tam má číslo, ktoré neuvidel. Teraz tu máme štartové číslo 8. A ďalší nám budú, pomaly sa to bude trochu miešať a myslím si, že niektorí pretekári budú predmenutí aj okolo. Mariana Vajdu, som nevedel, že Marian Vajda popri tom, že je herec, ešte vyrába aj nejak. Chlape, nech to nie je také pomalé. No a diváci, trošku zatlieskajme dvojici Tomáš Bednář a kajakár XY, ale kajak má pekný. A tuto sa nám to začína trošku naťahovať do štartových číslov. 17 ide dopredu Pavel Kašpárek, za ním Tomáš Bednář. A na treťom mieste tejto skupine je Petr Vabroušek, Bratislava. Tak domáci, tleskajte mu, pretože zatiaľ vaše želiesko ohni je vpredu. Váža nám krát, skupina to kvalitná. Za chvíľu, no a keďže Tomáš Bednář pomalu chvíľu vybehne z vody von, takže poprosím, Tomáš Bednář ide z vody von, pokiaľ som bol dobre narátal. Kajakár, boli ste 4 kolečka? Dobre, je to presné. Takže Tomáš Bednář ako prvý so štartovým číslom 3 opúšťa vodu a
A 12 857 divákov o malú chvíľu začne aplaudovať. Tomáš Vilie za poštírok a o malú chvíľu ho máme v Pepe.